Lucia Slaničková sa prakticky na domácej pôde dostala v skoku do diaľky na 617 cm, čo znamenalo 18. priečku. Škoda, že nezopakovala aspoň výsledok z domáceho šampionátu, kde skočila 634 cm. Chcela som skočiť trošku ďalej. Dneska som nejak tam nevedela, čo robím vo vzduchu. Mi prišlo, že ma to tak ako celkom ma to kopalo. A proste potom som tam nejak nestíhala, takže asi tak. Bola som, až do dneska rána som bola úplne v pohode celý čas, dneska už tak ako trošku, že áno, už to príde, potom som prišla, proste chcela som skočiť, ale skôr ma tak ako trošku sklamalo, že moc nepozbudzali tie diváci, ale to bolo asi kvôli tomu, že sa behalo, takže myslela som si, že to viac roztlieskám, skúsila som druhý pokus, nejak som nič nepočula, ja na toto som hrozná, no takže potom už tretí som ani neroztlieskavala a dopadlo to, jak to dopadlo, no bola to moja premiéra, nie je to moja disciplína, navonok sa budem chystať na 400 prekážok a dúfam teda, že to bude lepšie.